Talenty alebo schopnosti sú dary, ktoré dostávame od Boha, aby sme ich používali pre seba, ale najmä pre druhých ľudí. Hádam, najviac ich príjmame prostredníctvom rodičov. Čím viac naše schopnosti rozvíjame a používame, tým nimi lepšie dokážeme slúžiť ostatným. Predníka Jaroslava Haslingera tu v Detve netreba zvlášť predstavovať. Už niekoľko rokov aj prostredníctvom folklórnych slávností pod Poľanou slúži nám všetkým. A nie len to, svoj vzácny dar odovzdáva aj svojmu synovi Petrovi.